Poďme si spolu otvoriť tento krásny citrusový MacBook Neo, najlacnejší MacBook v histórii Apple, najdostupnejší. Som na ňo zvedavý celkom. Také hello. Vôbec nepôsobí ako lácny MacBook. Fajnúčky, aj váhu má. V balení máme už len káblik, ale stačí mu aj adapter na iPhone, takže nebude až taký problém. Pozri. A toto klika super. Som sa že bude iba taký pevný. Cipán. Fajnúčky. Slovenčina. Krásne farby má. Veľmi pekný je. Ale ja som najviac zvedavý, čo ten počítač skrýva vo vnútri. Tink. Wow. Takto vyzerá MacBook Neo zvnútra. Čo na ňo poviete? Matičná doska mi skôr pripomína takú tabletovú doštičku. Najviac som bol zvedavý na to, ako má vyriešené chladenie. Čo mi hneď bylo do oka je, že batéria sa dá ľahko vymeniť, je priskrutkovaná tu po obvode. A ešte tu nám má aj označenie, aké skrutkovače je potrebné si pripraviť. Ďalšie video, kde podrobnejšie rozoberieme tento MacBook. Ak áno, daj to do komentára.